No, playoffový zápas, čiže tam je úplne jedno, či sa prehral o bod alebo o 40. Si myslím, že to bolo vidno a my prakticky v druhej štvrtine sme stratili možnosť proste hrať o výsledok a v tom momente si zahrali hráčky, ktoré ináč by asi veľmi ťažko na ihrisku pobehovali, pretože nemajú dostatočné skúsenosti, nemajú potrebnú basketbalovú kvalitu na to, aby plnili čo len základné veci. A tým, že už polčas bol rozhodnutý, dostali tieto dievčatá priestor v tejto sezóne sa ukázať, hrať a môžu sa zamýšľať nad sebou, že kam smerujú ich basketbalové kroky. Ďakujem.